on. Yeah, working. It's on? It's on. Okay. Hello, I'm Yehuda Tagar, and I am Director of Psychophonetics Institute International and co-director of Prepojenie, Psychosophy Academy of Central Europe, based in Slovakia. Dobrý deň, som Yehuda Tagar, som riaditeľom Psychophonetics Institute International a zároveň som jedným z riaditeľom Prepojenie, čo je Akadémia psychozofie pre Strednú Európu. And this is Blanka, and she's my dear colleague and co-teacher and manager of coordinator of Bratislava and West Slovakia. A tuto vedľa mňa je Blanka. Blanka je moja kolegyňa, tiež učiteľka a manažérka, koordinátorka pre oblasť Bratislavy. I invite you to All Festival, which is an important holistic living festival in Czech Republic and for the whole of Europe. And I invite you to my contribution to this festival. Vítam vás na All Festivale, ktorý je dôležitým festivalom v Českej republike a chcem vás pozvať na to, aby ste si pozreli môj príspevok k tomuto festivalu. I represent psychophonetics and methodical empathy, which are methods that enable people to be their own healers, their own leaders and their own teachers. Ja zastupujem psychofonetiku a metodickú empatiu, ktoré umožňujú ľuďom, aby boli svojimi vlastnými učiteľmi, svojimi vlastnými liečiteľmi. If this crisis of the coronavirus taught us anything, it is that we cannot rely on external experts anymore because experts are so confusing about a new phenomenon. Ak nás táto korona kríza niečomu mohla naučiť, tak možno je to najmä to, že sa nemôžeme spoliehať na vonkajších expertov, pretože nám radia rôzne veci a vlastne nevieme, že čo z toho je to správne. I'm very grateful for those who take control and put some limitations to the spread, and for all the health professionals who do what they can to contain the pandemic and to heal people and save lives. I'm very grateful for them. Som veľmi vďačný všetkým ľuďom, ktorí nastavili nejaké spôsoby, ako toto kontrolovať. Som veľmi vďačný všetkým zdravotníckym pracovníkom, všetkým profesionálom, ktorí robia to, čo môžu, aby sme udržali túto situáciu pod kontrolou. And we controlled it in Slovakia on one of the best in the world. So we are holding it well. A na Slovensku sa nám to podarilo mať pod kontrolou veľmi dobre. V skutočnosti sme jednou z krajín, ktorým sa to darí najlepšie na svete, takže držíme to dobre. But we know that the real front line of this pandemic is not external regulations. The whole world is one little village now. The real front line is the individual immune system of people. Ale je zrejmé, že tou prvou líniou nie sú tie externé regulácie a obmedzenia, pretože v súčasnosti je svet jednou veľkou dedinou. To, kto stojí v prvej línii, je v skutočnosti náš imunitný systém. And what depresses the immune system is stress. And stress is shared by at least 80% of humanity. A to, čo pôsobí negatívne na imunitný systém, je stres. A stres je prítomný možno u 80% populácie. A state of stress was designed to deal with extraordinary situations and going back to non-stress. But now humanity is in constant chronic stress, and I believe that's one of the major reasons for this pandemic. Stav stresu je niečo, s čím sme sa naučili zaobchádzať a čo potom vlastne vieme vrátiť späť do stavu nestresu. Ale myslím si, že toto, čo je typické pre tú súčasnú pandémiu, je konštantný, trvalý stav stresu. Now, the causes of human stress are so multiple
and the state of the immune system is so individual that really nobody can be the expert of our strength and our immunity and our stress. We have to be the experts. A tie príčiny stresu sú u každého človeka také rôznorodé, tak veľa, že skutočným expertom na to, ako sa vysporiadať s tým svojím stresom, môže byť iba každý človek sám. Psychophonetics is a method of empowering people to become the experts in their own experience and in their own life. Psychofonetika je metóda, ktorá pomáha ľuďom, posilňuje ľudí v tom, aby sa stali odborníkmi v narábaní so svojím vlastným stresom. It's a new kind of therapy. In some ways it's not classic therapy. It is training for being in self-control. Je to nový druh terapie, ale v skutočnosti to ani nemôžeme úplne nazvať terapiou. Je to skôr tréning, ako zvládať samého seba. It's a transition from psychotherapy to psychodevelopment, which includes psychotherapy, but it is aiming at development primarily, and all the challenges are just opportunities for development. Je to prechod od psychoterapie k psychorozvoju, ktorý síce zahrňa aj tú psychoterapiu, ale práve je zamerané na to, ako sa popasovať so všetkými tými výzvami. And Psychophonetics can train people to become their own healers, their own teachers and their own leaders. A psychofonetika pomáha ľuďom, ako sa trénovať v tom, aby sa stali vlastnými liečiteľmi alebo liečiteľmi sami sebe, učiteľmi sami sebe a vodcami samých seba. In being able to be effective in this way, for us the human body is the greatest resource and the greatest teacher. Na to, aby toto mohlo fungovať, tak pre nás je ľudské telo našim najväčším zdrojom a našim najväčším učiteľom. In the human constitution, which includes physical body and life body and soul body and individual I and the whole soul dynamic in between, in this constitution, the physical body is the most developed part. V konštitúcii človeka, ktorú vnímame ako súhru fyzického tela, životného tela, tela duševných síl a organizácie vlastného ja, vlastnej individuality. A toto všetko je prestúpené ľudskou duševnosťou. V tejto konštitúcii je fyzické telo tým najviac rozvinutým článkom. You may say that the human physical body reached a certain level of perfection and it is the most complete part of our creation. Dá sa povedať, že fyzické telo dosiahlo stav dokonalosti a je najúplnejším článkom ľudskej konštitúcie. And if you compare it to the human soul, to our emotionality and cognitive activities and interactive activities, in comparison to the functionality and intelligence of our body, we are really primitive. A keď s fyzickým telom porovnáme našu duševnosť, naše emócie, naše pocity, tak sa to javí, ako by sme duševne boli oproti fyzickému telu ako malé deti. The soul is quite chaotic in comparison with the body and undeveloped. Naša duševnosť je v porovnaní s fyzickým telom pomerne dosť chaotická a nevyvinutá. For instance, the human body has got a complete, in a normal state, the human body has got metabolic system, an immune system, and repair maintenance system, and it's got a natural growth process, and it's got a skin. V normálnom zdravom stave má fyzické telo, má metabolický systém, má imunitný systém, má systém údržby a oprav a má prirodzený systém ako rastu a má aj fyzickú kožu. The human soul, psyche, emotionality, our metabolic system is very primitive. We may not digest experiences for years.
V našej duševnosti je ten metabolický systém ešte veľmi jednoduchý. Sú zážitky, ktoré nevieme stráviť po celé roky. Our soul immunity is really primitive. We carry pathogens inside of us. We carry elements inside of us that can destroy us, which if the body would have to do that, the body would die. Aj imunitný systém našej duševnosti je ešte veľmi nerozvinutý. Nesieme v sebe duševné patogény, elementy, ktoré keby podobným spôsobom nieslo v sebe fyzické telo, tak už by bolo mŕtve. The body is clearing itself of stressors all the time. In the soul we are collecting stressors and we don't get rid of them. Telo sa samé dokáže čistiť od vplyvov, ktoré na ňo vyvíjajú stres. V našej duševnosti my si práve tie stresory akoby zbierame a nosíme ich so sebou po celý čas. The body repair itself 24 hours a day, especially at night. The soul, if we don't do it consciously, there's no repair. We carry damages for years. Telo sa samo opravuje, najmä počas spánku v noci. A čo sa týka duševnosti, tak tá duševnosť nemá takýto systém seba samoopravy. Ak to neurobíme vedome, tak si problémy budeme niesť so sebou po celé roky. In the body, the growth process is happening all the time. We develop new cells, they repair dead cells until we die. A v tele je proces rastu už vyvinutý najviac ako sa dá. Rastieme, tvoria sa nám nové bunky, staré bunky odumierajú, tých sa zbavujeme, deje sa to neustále. In the soul, emotionally, cognitively, spiritually, there is no automatic growth. We have to grow consciously or not. V duši, či už je to duševne, kognitívne alebo spirituálne, tam nedochádza k automatickému rastu. Buď rastieme vedome, alebo nerastieme. And the body has a skin. That's inside, that's outside. The soul doesn't have a skin. We have to develop boundaries consciously. A telo, fyzické telo má pokožku, kde je jasné, že čo je vnútri a čo je vonku. Duša takúto pokožku nemá a hranice si musíme vytvárať vedomé neustále. So for the soul development, the body is like a mentor and a role model and a teacher. If we know how to talk to it, the body can upgrade the soul. Takže pre rozvoj duše môžeme telo považovať za akéhosi učiteľa, za vzor, za mentora. The body can upgrade the soul. A telo dokáže pozdvihnúť dušu. But to do so, we have to be able to observe both the soul and the body. Ale na to, aby toto bolo možné, musíme byť schopní pozorovať aj telo, aj dušu. And the reflective intelligence of the brain is just not enough for that observation. A reflektujúca inteligencia mozgu nám nestačí na takéto pozorovanie. We need a deeper form of intelligence in order to look at ourselves. Potrebujeme hĺbšiu formu inteligencie na to, aby sme sa na seba mohli pozrieť. And the body intelligence, when we join this incredible intelligence of the body, then we start to have the broader intelligence required for self-observation and change. A keď sa zameriame na hĺbšiu inteligenciu tela, tak potom začneme mať možnosť pozerať sa na svoju vlastnú duševnosť a možnosť ju aj zmeniť. In Psychophonetics, the whole body becomes extended brain with incredible capacity of intelligence. V psychofonetike sa celé telo stáva čímsi ako rozšírením mozgu a s neuveriteľnou kapacitou a s neuveriteľnou inteligenciou. We are born with many senses to observe the outer world. Some call it 5 senses, some count it 12 senses, but they're all for the exploration of the outer world. We don't have any sense for the exploration of the inner life that affect the body all the time. My všetci sme sa narodili s mnohými zmyslami. Niekto hovorí, že je 5 tých zmyslov, iný zase, že ich je 12. Ale všetky tieto zmysly sú zamerané na vnímanie vonkajšieho sveta. Ale nenarodili sme sa so žiadnym zmyslom, ktorý by bol zameraný dovnútra, do nášho duševného sveta.
But one of our senses can be directed at our body. We call it the sense of life. Our ability to sense when we are tired or fresh, when we are hungry or satisfied, when we are in pleasure or in pain. We can sense our body. And in psychophonetics, we use the sense of the life of the body to sense the soul in the body. Ale jeden z tých zmyslov, ktorý vieme zamerať na to, ako sa má naše telo, voláme ho aj životný zmysel, alebo zmysel pre vlastné telo. To je zmysel, ktorý nám hovorí, ako sa máme. Či sme unavení, či sme hladní, smední. Tak tento zmysel sa dá vytrénovať na to, aby sme ním dokázali začať vnímať aj dynamiku svojho duševného života. If you sense your body deep enough, then you will find the soul in the body affecting the body all the time. And through the effect of the soul in the body, you can start to observe the soul. Ak skutočne hlboko sa zameriame na vnímanie vlastného tela, týmto životným zmyslom, keď začneme vnímať vlastné telo, môžeme začať vnímať aj vplyv našej duše, našich duševných pochodov na to, ako sa to naše telo má. A takto cez toto pôsobenie môžeme začať vnímať aj svoju duševnosť. And that's the first and the most important process in psychophonetics to connect consciously to the body intelligence, sensing. A toto je prvý a zároveň najdôležitejší z nástrojov, z procesov psychofonetiky a tým je práve vnímanie. And the next model of intelligence, mode of intelligence, is gesture. You can take your two hands and express exactly what happens in your body. And this is how we make the invisible visible, through spontaneously gesturing with our hands and with our body what we sense. A ďalším dôležitým módom poznávania, porozumenia je gesto. Keď vnímame to, čo nám naša duševnosť robí, nášmu telu, a to potom vyjadríme pomocou svojich rúk, vyjadríme to ako spontánne gesto, tak zviditeľníme tú neviditeľnú dynamiku duše. And the spontaneous gestures we encourage people to do, no previous experience is required, enable completely new pictures to appear. Pictures which require some imagination that everybody has. Pictures about the inner situation. A tieto spontánne gestá, ktoré každý človek dokáže robiť, keď ho k tomu vyzveme, tak nám umožnia cez imagináciu uvidieť oveľa viacej zo svojej duševnosti ako to, čo sme videli predtým. And then we can find the invisible, inaudible resonance of the experience that we can see, of the experience we can sense and gesture. We can find the sound of every experience, and that gives us a very powerful tool for transformation, the sounds of human speech. A na základe tohto spontánneho gesta a imaginácie, ktorou sa na to gesto pozrieme, dokážeme uvidieť to, čo je neviditeľné a počuť to, čo nie je možné počuť, čo nám potom dáva možnosť nájsť k tomu prináležiace hlásky, ktoré nám dávajú možnosť neuveriteľne hlbokého a efektívneho liečenia. This combination of sensing, gesture, visualization and sound together is psychophonetics. A táto kombinácia vnímania, gesta, vizualizácie a zvuku, to je psychofonetika. And it enables people, everyone, to reach a deep level of self-empathy, very often for the first time. A umožňuje každému človeku dosiahnuť veľmi hlbokú úroveň empatie so sebou samým, častokrát po prvý raz v živote. And on the basis of self-empathy, the possibility of empathy for others is growing.
And that's what we call methodical empathy. A na báze empatie so sebou samým vyrastá možnosť empatie, skutočnej empatie s druhými ľuďmi. And that's what we call Methodical empathy. A to je to, čo voláme metodická empatia. And that's what we teach. That's why we call it in Slovakia škola empathy. A to je to, čo vyučujeme a preto našu školu na Slovensku voláme škola empatie. And that's what we teach people to do professionally here. A to je to, čo učíme ľudí robiť profesionálne. We teach it in Bratislava and we teach it in Košice. Učíme to v Bratislave a aj v Košiciach. In future we hope to teach it again in Prague. A dúfame, že v budúcnosti opäť to budeme učiť aj v Prahe. In the future videos which I'm producing now, we will go deeper into the methodology of Psychophonetics and how it can create methodical empathy. V ďalších videách, ktoré budú nasledovať, ktoré teraz vytvárame, sa budeme hlbšie zaoberať tým, ponoríme hlbšie do metodickej empatie. And also into how we use it for immune enhancement, enhancing one's own immunity for now and for the future. A tiež sa budeme zaoberať v tých videách tým, že ako vlastne toto môžeme použiť na posilnenie vlastnej imunity, na posilnenie vlastného imunitného systému. We take it further into awakening to the inner healer in everyone. A posúvame to ďalej až k prebudeniu vnútorného liečiteľa v každom jednom človeku. We take it further into conscious parenthood and how to overcome old patterns of reaction to children into empathy with children. Ďalším priestorom pre rozvoj je vedomé rodičovstvo, spôsob, ako sa vymaniť zo starých nefunkčných vzorcov a reakcií voči deťom, spôsob, akým sa stať vedomým rodičom. And we take it further into upgrading the dynamics of interpersonal relationship. A rozvíjame to aj smerom k tomu, ako posilniť a pozdvihnúť dynamiku vzťahov na vyššiu úroveň. And in these days of living together intensely, we have to become more aware of what we are doing in relationship and make it conscious. A v týchto súčasných dňoch, kedy žijeme tie vzťahy tak ako si intenzívnejšie, tak je veľmi dobré byť si vedomí toho, že čo sa v našich vzťahoch deje a čo s tým môžeme robiť. And as we all gradually going back to work, we don't want to go to work doing it the way we did it before. And so we are also teaching work relationship upgrade, we call it humanizing the workplace. A keďže už pomaly sa schyluje aj k tomu, že sa budeme môcť vrátiť späť na naše pracoviská, tak s touto našou metódou je možné pracovať aj na niečom, čo sme na pracovných vzťahoch, na niečom, čo sme nazvali humanizácia pracovného miesta. So we invite you to all of that. This is just introduction. And to the rest of the wonderful offerings of all festival. This is Yehuda Tagar and Blanka Lichtenarova, and we hope to see you all soon. A na toto všetko vás srdečne pozývame na celý tento krásny festival. Takže verím, že sa uvidíme. Ja som Yehuda Tagar a toto je Blanka Lichtnerová a tešíme sa, že čoskoro sa opäť uvidíme. Take care and be healthy, and we will see you soon. Všetko dobré, zostaňte zdraví a čoskoro sa vidíme. Thank you. Ďakujeme. Okay.